Podcast o těhotnění je o těhotnění, netěhotnění i o těhotnění. Vznikl pro vás, kteří dlouho toužíte po dítěti a dochází vám síla. Krásný den, já v podcastu dnes vítám Mirku Seňkovou. Ahoj Mirko. Ahoj, Klary. Mirka je na cestě k miminku už od roku 2016, což je v tuhletu chvíli 6 let. A stále ještě miminko nemá, ale sama říká, že bude žít šťastný život, ať už to s miminkem dopadne jakkoliv. Já se tě, Mirko, úplně na začátek zeptám, kdo jsi byla v tom roce 2016, jestli si vybavuješ, jaká byla hrdinka našeho příběhu tehdy, když to všechno začalo. No, viem si to ešte stále spätne vybaviť. No myslím, že pred tým prvým snažením sa, teda pred tým prvým, no určite sa k tomu akože dostaneme, tak som bola dosť taká naivná, optimistická, že to pôjde všetko ako po masle, že to bude raz, dva, tri, hotovo. Žiadne problémy nebudú proste na tej ceste, že človek máš také rúžové okuliare, že nie sa niečo také, že to bude trvať niekoľko rokov, alebo že to nepodarí na prvýkrát, nestane. Že také aj očakávania, aj taká tá milá naivita, vieš, by som povedala, tak to asi. To znám, to si taky vzpomínám. A ještě mě zajímá, jestli si vybavuješ i svoje touhy, představy, krom toho miminka, jestli co si v té době dělala, jaký si žila život. No úplne si to predstavujem, lebo rada akože o tej téme rozprávam v súvislosti s tým, že prečo chceme byť mamami, prečo chcem dieťatkom. Tak mňa vlastne až spätne to ako keby docvaklo po tom vlastne prvom potrate, že som chcela mať to dieťatko, aby som odišla z práce, ktorá ma nejako nenaplňala. Nie, že by bola sama o sebe zlá, ale mňa proste nenaplňala a chcela som nejaké v úvodzovkách vyslobodenie. Takže to bola moja taká fakt, že prvotná motivácia, že do toho materstva proste vstúpi, lebo s partnerom sme už boli 12 rokov spolu a už proste tak aj taký ten všeobecný tlak toho okolia bol, že už ste toľko rokov spolu, už by ste mali založiť si rodinu a proste postupovať nejako. Takže hej, no, bolo to taká zmes všeličoho v tom čase. K tomuhle ještě se zeptám jednu věc, protože mi připadá, že je to poměrně běžný, že se snažíme tím miminkem tak jako trochu vykroutit z toho života, který žijem. A ty říkáš, že jsi to vlastně měla podobně s tou prací. Jak to vnímáš teďka z odstupu? Ty už si tu práci mezi tím taky vyměnila, proměnila. O tom se budeme ještě i bavit, že jsi našla nějakým způsobem svoje poslání už v tomhletom pracovním životě. Jak to vnímáš zpětně, tehdy tu snahu si tím miminkem tu práci tak jako vyřešit? No, už si to nevyčítam. Že určite som tam mala nejaké výčitky, aj ten pocit hanby, že takto by sa teda nový život nemal pozývať na tento svet, že proste, že ako keby odovzdávame mu tú zodpovednosť za to naše šťastie na neho, aby na vás to dieťatko spravilo šťastným, takže teraz sa na to spätne pozerám ako stav, ktorý som vtedy proste žila a tak som bola nastavená, ale práve, že tá cesta niekoľkoročná k dieťatku, to je určite sa ma to spýta, že potom aj neskôr, ale že to vnímam ako ten obrovský dar, že nás učí stále viacej a viacej o sebe. Že ja to beriem celkovo tú neplodnosť ako osobný rozvoj na druhu, že proste stále sa o sebe niečo učíme a ani zase o rok sa niečo ďalšie naučím, že to je proste kontinuálny vývoj, že tá cesta je proste brutálna. Nevrajím, že je jednoduchá, ale má proste svoje výzvy, ale aj dary. Ty vlastně si narazila na to, jak i v takové vlídnosti můžeme k sobě přistupovat, že nemusíme si říkat, a to jsme tehdy byli hloupí, a to jsme tehdy neměli, ale že tam může být i takováhle vlídnost sama k sobě, nebo ke svému mladšímu já, bych skoro řekla. Mm-hmm. To je krásný. A jak to pak dál pokračovalo? Kdy to vaše snažení začalo? Jak to ty první měsíce třeba vypadalo? Jak jste to prožívali? Hej, ty si aj chcela také podrobné informácie, tak keby som to tak mohla, ten prvý rok bol taký veľmi intenzívny.
My sme sa začali proste v tom 2016, niekedy, ja neviem, v lete asi snažiť. A do 3 mesiacov sa nám akože podarilo, že proste, vieš, meráš si tú teplotu, všetko proste v pohode. Po 3 mesiacoch vlastne som bola tehotná, ale to trvalo veľmi krátko, len nejakých 6-7 týždňov, to znamená, že hneď v tom prvom trimestri uh, som proste potratila prirodzene, čo vnímam, že to bolo také šťastie v nešťastí, že som nemusela ísť akože podstupovať to čistenie, ísť do tej nemocnice, ale že to vlastne udialo doma a iba ako keby taký ten aftercheck v nemocnici. A, a potom že som to vôbec akože sa do tej témy toho vedomého počatia a tomu, čomu sa venujem dnes, ešte tak len vôbec neponorila, že to bol taký, mala som pocit, že taká pozvánka len. A aj keď sa vlastne odporúča, že 3 mesiace počkať, tak my sme, myslím, že po 2. mesiaci sa začali vlastne hneď snažiť znova, takže na začiatku toho 2017 a to sa nám opäť za nejaké 2-3 mesiace podarilo. A tam to tehotenstvo druhé vlastne skončilo mimo maternice, takže tým, že som už mala vlastne krvácanie a že ten vajcovod vlastne už bol na prasknutie, tak mi ho celý akože zobrali. A to bol taký veľký, teda väčší taký katalizátor celkového toho prístupu k tomu počatiu a k materstvu, k plodnosti, k neplodnosti. Takže ten 2017 bol taký dosť zlomový pre mňa, keď to tak celé vlastne odštartovalo a potom sa udiali hej ďalšie veci v priebehu tých ďalších rokov. A ještě když se zastavíme tady na tom začátku, to vlastně byl takový dost veliký náraz, ten první rok toho snažení. Ty si vybavuješ ty pocity, které okolo toho potratu nebo obou těch potratů byly, jestli v té době ti něco pomáhalo z těch krizí ven, ať už to byl nějaký průvodce nebo nějaká metoda, cokoliv, co spíš po té stránce podpory, ne až tak toho početí, že jo, v tu chvíli, ale spíš tebe samotný nebo vás jako páru. Hej, no ja som už vlastne v tom 2016, keď som hľadala to také nejaký ten zmysel toho môjho života, alebo že čomu sa budem venovať, že kde sa budem seba realizovať, tak to bola trošku taká odbočka a potom sa to úplne naplno prejavilo v tom 2017, čo je aj odpoveď na tvoju otázku, že čo mi pomáhalo, tak mne veľmi proste ja mám rada žurnaling a to písanie a proste tú terapiu tým písaním, to automatické písanie, kde pracuješ s tými emóciami, či už len ich dávaš na papier, alebo si kladeš nejaké proste otázky a robíš nič neanalýzu, ale takú sebareflexiu toho, čo prežívaš. A ja som to začala písať verejne. A najprv tak nejak anonymne mám pocit, že som nemala ešte ani fotku na webe pri svojom projekte, ktorý sa ešte volal vlastne vtedy Duhová mama, ale pomáhalo mi to písanie a to, že som o tej téme potrebovala rozprávať a potom sa ku mne nejako, ja neviem, pridávali ďalšie ženy a začala som zbierať ich príbehy a začala som vlastne vnímať, že celú tú škálu tých emócií, čo sa za tými potratmi proste skrýva, o čom sa hanbíme nahlas hovoriť a čo by radšej malo zostať proste doma a pod pokličkou a to vlastne ako keby celé preklopilo aj do toho projektu, že ja som spracovala tie svoje emócie a potom som sa pozerala na to počatie, že či vôbec sa mi chce pokračovať, nechce a tú tému som, ako keby zároveň som to riešila ja v sebe, ale pomáhalo mi aj to, že to môžem riešiť s inými ženami. Takže som to tak akože komunitne poňala a potom samozrejme, že sa spustili rôzne také výzvy, že čo robím zle, čo by som mala zlepšiť, čo by som mala vylepšiť. A tých prievodcov alebo terapeutov alebo mentorov som mala viacerých na rôzne také oblasti, že od tej mentálnej až po takú spirituálnu alebo aj proste rôzne oblasti. Je nějaká z těch, který ti třeba úplně první vyskočej, když si na to vzpomeneš, nějaká z těch metod nebo z těch průvodců, terapeutů, někdo, o kom bys ráda třeba tady pohovořila chvilku? Hej, to mám úplne taký jeden moment. Ja som proste vedela, že už aj po tom prvom potrate som si chcela spraviť nejaký prechodový rituál, ale to som nejako nemala čas, lebo som sa zase vžila do toho, že chcem sa pokúšať znova tým, že boli tam aj tie rady, že
ten potrat nejako nás na to ďalšie tehotenstvo pripraví, že sa to stáva, tak som to takto poňala, takže sme sa ako keby rýchlo pokúšali znova, ale potom po tom druhom, keď už teda neplatilo to, že na druhýkrát sa to podarí, lebo bla bla, tak tam som vedela, že potrebujem čas, nielen že niekoľko mesiacov, to trvalo viac ako rok a pol, kým som sa otvorila znova pokúšať prirodzene o ďalšie dieťatko, takže až niekedy v druhej polovici 2018. Ale čo mi tak úplne, vždy, čo si na to spomeniem, čo bol taký pre mňa obrovský dar, že som to dovolila, je doprieť si taký prechodový rituál s takou jednou žienkou, ktorá tiež sprevádza ženy rôznymi rituálmi a pritom, a to bol taký krásny čas pre mňa, kde dodnes si pamätám, že som jej písala pár dní po potrate, že to bolo proste v apríli 2017 a potom nejak tak z tej komunikácie zišlo a stretli sme sa až v októbri 2017, čo úplne bolo, že super. Je taký ten ponurý čas a dušičkový a všetka tá atmosféra proste toho púšťania, toho ponárania sa do seba, do tých svojich skríň, kde máme tam proste tých strašiakov, tak tým, že som si fakt dopriala tie 3-4 hodinky, kde sme sa aj o tej téme proste rozprávali, kde som mala úplne bezpečný priestor, čo ja práve, že na tom, vtedy som sa do toho asi nejako že zamilovala, že wow, že toto sa dá, že proste, že my ženy, keď si vieme vytvoriť ten bezpečný priestor jedna druhej a proste, kde ten príbeh zaznieje, kde ho môžeš rozprávať proste hodiny, ja som fakt asi 2 hodiny v kuse rozprávala všetko, čo sa udialo za ten predchádzajúci rok, čo som nemohla nejakej živej duši, respektíve mohla nejakej živej duši povedať, ale my máme tendenciu z tých takých ťažkých emócií utekať, že proste fakt musí byť ten človek veľmi ukotvený, uzemnený, aby neradil, aby nebagatelizoval, aby sa nesnažil nejako radiť alebo tak. Tak to bol fakt, že pre mňa taký prechodový rituál aj úctenie tej cesty, úctenie toho svojho celého príbehu, nielen toho môjho, ale aj partnerského, aj tých dušičiek, čo odišli. Tak to si vybavím proste hneď, keď si spomeniem na ten rok 2017, že to bol taký, síce možno, že to znie tak zvláštne, ale bola to ako keby oslava, uzavretie toho, tej jednej etapy toho pozývania tých dušičiek do nášho života. To je krásný. Já i vnímám, jak to s tebou hodně rezonuje, jak i nějakým takovým směrem se teďka ta tvoje cesta ubírá i vlastně profesně, nebo v tom tvém poslání, že o tom se ještě budeme bavit pak ke konci víc, ale že asi není náhodou, že zrovna tato událost, tahle ta metoda tady měla zaznít i takhle na začátku. Jak to potom pokračovalo dál? Našli jste nějaký jako konkrétní problém třeba, který tomu početí brání? No ja som mala také šťastie, čo si všímam, že nie všetky ženky, ktoré dnes riešia, že sa im dali otehotnieť, že hneď ma lekárka poposielala na všetky možné vyšetrenia, čo je smutné, že sa to deje až po nejakých 2-3 potratoch, alebo keď sa to vlastne opakuje, že hneď nie na začiatku. Tak ja som mala takú tú výhodu, alebo proste tak to vyšlo, že som hneď už po tom prvom potrate prešla rôznymi vyšetreniami, také tie klasické endokrinológia, hematológia, mimo proste genetiky, neviem proste čo, nejaké tie hormonálne profily, také tie ako keby veci, či mali byť ten akože základ, či tam fakt niečo nie je a nič nám z toho proste nevyšlo. Takže to miomaternicové tehotenstvo bolo také neočakávané, lebo už sa to tak akože spojí, že OK, že to vlastne bábätko sa akože neudržalo z nejakých dôvodov, hej, že proste riešiš to telo, ale vôbec sa to nenapadne pri tom maternicovom, že prečo sa to vlastne zaseklo a vlastne to vaječko oplodnené v tom vajcovode, tak ja som to potom akože riešila veľmi tie ďalšie mesiace, že som nechcela, bála som sa ako keby toho druhého miomaternicového tehotenstva, že by som prišla aj o ten druhý vajcovod, tak samozrejme, že som povymetala všetky možné kurzy alebo aj tie terapie, ktoré proste ti nejak to detoxikujú, alebo je tam šanca, že sa nejak rozpustia tie zrasty v tých vajcovodoch, alebo všetko, čo proste súviselo s očistou, detoxom lona, tak som proste v ten rok mám pocit, že vymetala všetko možné od jogy po nejakú proste bylinky a cvičenia a neviem čo všetko, fakt už si nepamätám, ale viem, že to bolo všeličo možné.
Tak to bol Takže taký, ten rok taký, lebo čo som si ja akože tak veľmi uvedomila, aj o čom vlastne rada hovorím, je to, že čo je proste normálne, nedá sa to podľa mňa nejako obísť, je to, že keď proste prídeme o to bábätko opakovane, tak samozrejme, že tam proste začínajú výčitky, hej, a my výčitky, že v zmysle, že nie som schopná udržať to bábätko, alebo že niečo je so mnou zle. A to bol aj taký môj setup, akože dosť dlho. A vôbec, čo teraz mi to príde úplne že smiešne, že vôbec jednak ani v našej spoločnosti to nejako ešte furt není také bežné, že žena sa posiela na tie vyšetrenia a ten muž sa na tú vyšetrenia nepošle proste hneď zo začiatku, ale proste mi strašne dlho, a mne to tiež tak dlho trvalo, že ten fakt, že rok a pol, že som si myslela, že teda vo mne je nejaká chyba, ja to musím riešiť, ja musím sa liečiť, detoxikovať, očisťovať, neviem, prečo si, ja radšej teda používam tú fázu, že prečo si sa odhalí po pety, že proste aj po tej telesnej, aj spirituálnej, aj neviem ešte aké stránke, že proste brutálne na sebe makať a to je dosť také zradné, pretože uh, sme v tom vždy dvaja, proste ten 50 na 50, akože s partnerom. A to mi tiež dlho trvalo, kým som vôbec tomu otvorila, že možno, že tá chyba není vo mne, že možno, že je v partnerovi. Tak to bola taký zaujímavý taký aj ten switch, že to možno, že není o mne. Uh, že to je možno, že o tom partnerovi. A až potom, samozrejme, že neskôr prišiel ten ešte tretí switch, lebo nikdy to není iba o nás dvoch, ale proste alchymia počatia je zložená z tých složiek, že je proste ja, muž a to bábätko, že to je taká synergia. Takže tak hej, neviem, či som odpovedala na tvoju otázku, ale toto všetko sme akože možno, že skúšali, a, ale nenašli sme ako keby na tej fyzickej úrovni nič, čo by tomu prirodzenému počatiu bránilo. rozumím, rozumím. A mně teďka přišlo i zajímavé, jak jsi zmínila ty další stupně, jo? Že ta žena nějakou dobu opravdu má tendenci to brát na sebe a i to v té společnosti je dlouhodobě takhle zakořeněný, že ona teda nemůže mít dítě, nebo jako takhle nějak Áno. jsme byli zvyklí mluvit po možná staletí dokonce. Ale jak jste to potom komunikovali s tvým mužem, když si teda přišla na to, že by možná mělo smysl ho do téhletý hry taky zatáhnout? No, podľa mňa dosť neskoro, keď som teda vyčerpala tie možnosti, že aké tie všetky testy môžem spraviť. A už tam nebolo nič iné, čo by akože teda stále tam ešte niečo je, ale tie základné veci mi to nedávalo zmysel, že keď tie základné veci neukazujú nič, že ako keby ja som už nemala silu riešiť to iba za seba. A potom sme vlastne, to je sranda, že vlastne na tú IVF kliniku sme vstúpili kvôli tomu, že sme chceli vlastne spraviť spermiogram vlastne pre muža. A tam to nejako tak začalo, že teda, že mali by sme to riešiť obidvaja, nie iba akože ja. Ale to bolo, čisto to bolo, že o mne, že možno, že keby som prišla s tým skôr, tak skôr by sme riešili aj tú vlastne mužskú časť, že ja som to tak vydržala v sebe, že teda ja som tá, a to súvisí vlastne s tým, čo si vravela aj ty, aj čo som začala ja, že na nás ako keby je vyvíjaný ten obrovský tlak, že my to musíme poriešiť, že my seba musíme iba riešiť, ale pritom to, že to babetko máme proste 9 mesiacov v brúšku, neznamená, že je to iba o nás a to mi pre také asi, že na čo by som si možno, že dávala ani nie, že pozor, ale keď to budeme najbližšie znova riešiť, že proste žijú toho partnera pozýva, že znova do toho nesklznúť, že iba ja si sama to dieťatko v odzovkách vyrobím, vieš, že sme tam proste vždy dvaja. A jak teda jste to potom řešili, jste už na to byli dva? Bylo tam něco novýho, ještě ať už z těch metod, nebo vůbec v tom pocitu z té cesty? Jaký to nabralo směr, když jste v tom byli dva? No, ja som cítila také obrovské uvoľnenie a si to pamätám, že myslím, že som raz nahrávala a úplne mi to teraz prišlo, že niekde aj na Instagram, že keď máme diagnózu, že či to je, keď vieme, akože prečo sa nám nedarí otehotneť a máme tú diagnózu, kvôli ktorej sa nám nedarí, že či to je uvoľňujúce, alebo je to, vieš, či to je akože dobré, alebo nie. Lebo ja som dosť dlho nemala tú diagnózu, nevedela som, že prečo. A to ti strašne veľa energie berie, že nevieš vlastne prečo. A to povestné, že pusti to, bla, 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 to je proste akože pekné, ale tomu, kým sa človek dopracuje tou prácou na sebe,
tak potom ten switch, že zrazu máš akože tu nejakú diagnózu, a tak sú horšie, slabšie, proste, že niektoré sú, ktoré akože vieš zmeniť a naša diagnóza bola v odzovkách iba, že po tom spermiograme, že boli tam ako keby nejaké nižšie výsledky, alebo jak to povedať, ale nebolo to nič, čo by sa nedalo s tým akože pracovať, hej. Že, a to bol taký ten pocit pre mňa, že keď som povedala, že teda ja som v poriadku, že tie potraty sa stali z nejakého dôvodu, ale moje výsledky zdravotné neukazujú, že by bola nejaká chyba vo mne. A to myslím, že to išlo aj z toho, že som začala počúvať nejaké zahraničné, najmä takých zahraničných proste lekárov, ktorí sa venujú tomu počatiu a oni a muža, ktorého som sledovala, tak proste on vždy to tvrdil, že proste, že to základné vyšetrenie musí podstúpiť jednak ako žena, jednak ako muž. A ja som vtedy povedala, že ja som už podstúpila proste všetky, že ja sa už ďalej nebudem proste snažiť, pokiaľ nebudem mať tie výsledky aj od teba, akože od môjho muža. A vtedy som sa tak tešila, že super, loptička už nie je na mojej strane, že som ako keby zo svojho poľa dala preč, že teraz je tá úloha na tebe zistiť, že či tam nie je niečo na tvojej strane. A trošku som ako keby sa tešila, že ten spermiogram není až taký úplne, že super, ale kto má dneska akože v dnešnej dobe super spermiogram, si myslím, že pri tých všetkých environmentálnych veciach, že podľa mňa, že sme na tom ešte ako tak dobre. A na chvíľu som mala taký pocit toho, že spadol mi taký kameň zo srdca, že OK, že na obidvoch stranách je niečo, čo není nezvratné, ale nie som v tom ako keby sama, že má niečo v úvodzovkách aj ten môj partner. A bolo zaujímavé, že keď sme zmenili potom kvôli nejakým veciam IVF kliniku, lebo mne sa nejak nepáčil prístup akože, tých lekárov alebo tak, že jak sme tam boli braní. A úplne si pamätám ten pocit, že keď na inej tej klinike nám hovorili, že to vôbec ako keby není problém, že ten partnerov spermiogram, že poďme sa znova fokusovať na tú ženu, že na mňa. A ja, že to snad není možné, že zase som tam, kde som bola, že mi to prišlo také, že musím k tomu proste pristúpiť, že inak, a vtedy vlastne začala celkovo aj tá taká komunikácia, že ako by som chcela mať tu ja podporu, už nie po tej fyzickej stránke, ale od toho partnera, ale po tej mentálnej, že proste, že to, sme si začali uvedomať, že to fakt, že tá cesta IVF je stresujúca, je psychicky náročná. A ja som vlastne až tam zisťovala, že akú potrebujem vlastne podporu od toho partnera po tej psychickej stránke a začala som si ju akože pýtať. A to bola taký pekný posun, že čo sa si malo nejako, že ešte viacej že spojiť. Lebo možno, že sa ma akože to budeš pýtať niekde neskôr, ale aby som to už nezabudla, tak to chcem spomenúť teraz, že keď budeme rozoberať možno, že aj tie rôzne cesty počatia, že to vedomé versus IVF alebo nejaké iné cesty, ako sa k dieťatku vydať, tak mi príde vlastne zaujímavé, že vlastne ja som najprv, keď som uvažovala o tom IVF, že som nešla cez telo, aké to bude stresujúce, ale išla som práve, že po tých potratoch už cez tú nazvime to proste spirituálnu alebo proste nejakú inú energetickú stránku, kde som rozmýšľala nad tým, že či chcem takouto cestou pozývať ďatko do toho života. A vôbec som sa nezamýšľala nad tými podzovkách praktickými vecami, vieš, že proste, že tie inekcie, všetky tie hormóny a toto, že to som sa ako keby naučila až vstupom času a tam práve, že ten partner si myslím, že hral dôležitú úlohu, ale stále hrá, že ja som si vlastne povedala, že v tom nechcem byť sama a že proste toto a toto a toto potrebujem. A keď to proste nedostanem, takže proste necítim, že sme v tom obidvaja spolu, že ja nechcem ako keby pokračovať opäť v tom sama. Že to bol taký pre mňa switch, že ja už nechcem byť na to počete sama, že sme na to buď dvaja, alebo ani jeden. No. To je důležitý, tohle to, co říkáš. Já si úplně vybavuju náš příběh, který byl jako v tomhletom bodě podobnej a přesně si uvědomuji i to, jak zrovna to IVF je takovým velkým katalyzátorem toho vztahu, že tam už je to opravdu těžký pro tu ženu být na to sama a že to vůbec udělá tu službu, že teda to zatáhne do toho i toho našeho muže, tak může být jako zásadní posun nejenom v
té cestě za dítětem, ale i v té cestě toho vztahu vlastně, jako to zlepšení toho partnerství tam může paradoxně přijít, pokud ty lidi na to přistoupí a dokážou to projít. Tak na to asi naváže moje další otázka. Za prvý si to chci trošku ukotvit v tom čase. To už vlastně je relativně nedávná doba, to, o čem se teďka bavíme, viď? Záleží, čo myslíš tým relatívne nedávna. že jsme se posunuli v tom čase od roku 2017-18 až o pár let později. Áno, áno, hej. Teda ak chceš vedieť zase konkrétne nejaké roky, tak my sme prvýkrát navštívili tú kliniku jednu, tú našu prvú, že iba kvôli tomu spermiogramu, ešte si to pamätám, že na tej recepcii, že my som vravila, že ale my sa tu nechceme registrovať ako pár, ktorý ide na IVF, ja len chcem pre muža spermiogram. Tak to bolo tesne pred koronou, niekedy začiatkom 2020 a potom, jak sa to celé uzavrelo, tak vlastne sme v tom nejako nepokračovali, takže to tam bola taká pauza a potom sme potom som sa venovala iným veciam v tom svojom projekte, ktorý som úplne že rozbehla a to ma naplňalo, takže som svoju energiu venovala tam a vôbec aj IVF celé vyfúčalo a ostalo taký, že on hold. A potom znova som sa akože k tej myšlienke vrátila, keď mi proste som dostala taký impuls, že opäť, že to bude pre nás cesta. Až niekedy v septembri 2021. Hej, tak nejak na jeseň 21. No. Kde sme znova išli na tú kliniku, zase rozbehli tie diskusie a hej, a začali sme to zase riešiť. A jakým způsobem to pak pro vás třeba tahle ta cesta skrz IVF gradovala, jak to tam mělo nějaký vlny, jestli ještě to můžeš trochu popsat. Ty jsi říkala, že jste i měnili kliniku, že tam to nebylo úplně na té první podle vašich představ, jestli to ještě můžeš trošku rozebrat. No, boli to vlny a ešte mám pocit, že ďalšie vlny ešte prídu, že to není úplne uzavretá kapitola pre nás. Ale ak som to tak skrátke mala povedať, že tak tá prvý ten impuls, že proste nejde nám to prirodzene, ideme vyskúšať IVF. Tam som mala už spracované, že že som teda otvorená tomu počatiu toho nového života cez to IVF, lebo proste viem, že nie je to pre mňa nejaká prekažka, som s tým v súlade, prešla som si, že prečo to tak akože mám. Po tej nejakej prvej diagnostike prišla taká pauza, takže tam sme rok a pol nenavštívili žiadnu kliniku a potom roku a pol som proste v nejakej vizualizácii proste riešila tú svoju cestu a zase som tam akože pocítila to také aj to spojenie s tým dieťatkom, že znova, že poď sa mi venovať a že no proste tak ako to riešim ja cez tú energetickú stránku, tak ale som vedela, že do tej istej kliniky sa nechcem vrátiť, lebo tam jednak mi vadil aj ten lekár, ale ja som proste chcela byť asi viacej v kontakte so ženou lekárkou, tak aj na odporúčanie proste nejakých iných kamarátok, tak som tú kliniku zmenila a tam to bolo takže celkom, že v pohode, že hneď sme tam prišli a už sme všetky tie protokoly proste prešli a tak, lebo už mali tie výsledky akože aj z minula, takže tam sme išli, že hneď na vec. Ale čo bolo, že super, že čo som akože odmietala, že teda, že už som otvorená tomu IVF-ku, že nepotrebujem ako keby ďalšiu kontrolu ešte zase, že čo vo mne je nejak nie v poriadku, ale tá lekárka nejako ma presvedčila, že teda, že pozri mňa predsa len ten druhý vajcovod, že či je alebo není priechodný, lebo asi chcela potvrdenie, že teda, že či tam je nejaká šanca na to prirodzené počatie, aby fakt som do toho IVF vyšla s tým, že teda nejde to prirodzene a to bolo pre mňa taká obrovská úľava, že spravili sme proste ten test nejaký tej prechodnosti toho vajcovodu, aj keď nikdy sa nedá povedať, či to je 100% alebo tak, ale proste tá informácia, ktorá z toho prišla, bola, že není priechodný. A si to pamätám, že ako mi tá lekárka povedala, že tak ste tu správne. A ja, že tak ja viem, že som tu správne, že proste, že kvôli ničomu ma to tu ťahá, ale pre mňa to bolo také vyliečenie toho a uzavretie, že prečo to nejde prirodzene. Že proste, možno, že aj od začiatku boli obidva vajcovody
ktorým sa vôbec akože nevenuje pozornosť, lebo riešime fakt len tú maternicu a tie vajíčka a kvalitu vajíčok a proste ten transformačný orgán, ktorý to vajíčko má prepraviť proste z toho do tej maternice, tak tomu sa nevenuje pozornosť. Zrejme tam bol nejaký problém úplne, že odo mňa od začiatku, takže pre mňa to bolo také, že také vydýchnutie, že dobre, mám to za sebou, viem, že to prirodzene nikdy nepôjde, môžem sa naplno ponoriť do toho IVF-ka, bez nejakých výčitiek alebo tak. A, a ja veľmi rada o tom hovorím, že tak ako rýchlo sme ho začali, tak rýchlo sme ho aj skončili, pretože nabili sme na ten protokol proste a prišla tá prvá injekcia. A to bola taká facka, to si pamätám, v tom novembri 21, že to bol tiež taká jedna z takých tých, kde sme sa opäť s mužom nejako mám pocit, že sme naskúčili zase na nejakú spoločnú transformáciu, čo nás ešte tak viacej že zblížilo, že ja som zobrala tú prvú injekciu a ja som proste odpadala, dostala som tetanické šoky, bola som bez vedomí, proste prišla záchranka, tak sme samozrejme, že v tom protokole nemohli pokračovať a to zase bolo taká druhá vlna toho IVF-ka, kde sme ešte doteraz vlastne spracovávame, že ako to uchopiť, ako ísť ďalej, takže to bola taká tá druhá vlna, že začali sme a skončili sme, ale tak nemyslím si, že to je že úplne že uzavreté, že určite príde ešte nejaká tretia vlna, ale zase nás to malo niečo naučiť, že niečo že o sebe a ako máme k tomu pristúpiť a že fakt, že to IVF-ko potrebuje plnú pozornosť, že to nemôžeme robiť, že popri robote, popri projekte, popri hentom, popri tamtom, ako keby niečo, čo je až na konci nejakého proste zoznamu, ale že fakt tomu musíme dať plnú pozornosť. A to myslím, že to bude sa deť v tej tretej vlne, keď sa zúročíme skúsenosti z tej prvej a z tej druhej. No je to proste cesta. To je krásný, jakým způsobem ty i takovýhle jako těžký momenty a věci dokážeš vztáhnout do toho sebepoznávání. A ty si vlastně řekla, že jste se tam vydali na nějakou cestu, další vlnu, další transformace. A jak tohle to třeba vnímáš? Protože ona celá ta cesta už je to, že už 6 let, tak je protkaná těma zkouškama, krizema, z kterých my můžeme vyjít zase dál díky tomu, že se do toho ponoříme a dokážeme si z toho vzít to dobrý nebo to rozvojový, řekněme. Co tady v téhletý fázi pro vás bylo to, co jste si z toho mohli vzít dobrý, když bych teda to řekla takhle obyčejně? Člověk si říká, že když pro tebe přijede záchranka, tak to už je opravdu špatný, ne? Ale ty tvrdíš, že ne, že tam ještě jako je něco pro vás důležitého, co se z toho dá vytáhnout jako nějaký dar? Hej, ja si myslím, že to bolo také v úvodzovkách požehnanie pre nás, že aj ten muž videl, že to proste nie je jednoduché, že to si fakt, že picháš tie injekcie a nie jednu, proste niekoľko, hej, ja som sa v tom aj výrobku vlastne dostala ja po tú prvú injekciu, nemám za sebou všetky tie ešte stimulácie a toto, a už toto bol obrovský, že som videla na tom svojom mužovi, že ale toto není sranda, to není akože, že zoberiem tabletku a hotovo. Že tam som videla, že nás to ešte viac ako keby spojilo v tom, že keď chceme ísť tú cestou, že musíme sa do toho obidvaja že ponoriť, že proste on síce nemôže proste brať za mňa tie injekcie, ale že ako keby, že potrebujem iný ten typ podpory, takže o tom sa akože veľa bavíme, že kedy znova tú tému otvoríme ako keby, že ako budeme k tomu pristupovať ďalej, že či, znova rozmýšľame, že či na tej istej klinike ostať, alebo že ísť, neviem, že akože do Čech, alebo tak, ale už to myslím, že nie je o tej klinike, ale o tom našom prístupe, že ako že dať tomu tú prioritu, že, ale to sa neudeje, že sa večer zobudíš ale teda večer zaspíš a ráno sa zobudíš a dobre, ideme do toho, že tomu predchádzajú aj iné proste veci. Tak, ale ja to vnímam to, že si muž akože uvedomil, že to môže dopadnúť hoci, akože to není proste easy. On chodí si tam na tú kliniku po tej injekcii, alebo že píchať si ich doma a mne to zase ukázalo to, že mám strach z tých injekcií a vlastne s tým strachom vlastne musím nejako pracovať a tak, no. Že ako keby jedna vec otvorila ďalšie veci a to mi príde na tom fascinujúce, že to není je to akože taká
neviem, výhoda v nevýhode, alebo akože ten môj možno, že prístup, že to nás taký akože hlbok stiahnuť, uh, že neskutočne, že ja to tak stále, vieš, beriem, že aj ty si o tom povedala, že ja to niektoré tie ťažké veci hovorím tak ľahko, ale mne to príde, že proste niekto má to babetko rýchlo a potom si tie transformácie, tie zmeny proste v tom rodičovstve odžíva. Hej, niekto tu má proste, ja neviem, v tej kariére alebo má nejakú proste fakt, že ťažkú nejakú chorobu alebo nejaké proste niečo v rodine, ale mne to príde, že my máme tú transformáciu ešte predtým, než to samotné babetko príde a že potom to ako keby nás ešte len posunie ten ďalší level, že to není za trest, alebo že sme, neviem, aký nedobrí, ešte toto potrebujeme zlepšiť, proste tam sa dá do nekonečna niečo zlepšovať, ale že my zrejme potrebujeme takéto lekcie, aby sme sa učili ešte viacej o sebe a zároveň aj o sebe ako o páre, lebo akože teraz sme už spolu nejakých 18 rokov, takže je to fakt, že výzva, akože aj ten vzťah ako taký udržať, hej, že ako keby nie len rodičovský, ale keď abstrahujem od toho rodičovského, tak ja sa často akože rada nad tým zamýšľam, to je posledný rok, že kto sme ako my, ako dvojica bez dieťatka, hej, že keď to úplne že uzavrieme, že ako bude náš život ďalej vyzerať, ale keď to babetko nebude, budeme proste pracovať tu, budeme digitálne nomádi, budeme cestovať po svete, že ako by sme to chceli, keby teda nebudeme tvoriť ten priestor pre to dieťatko, že čo budeme iné tvoriť v živote. Takže je to taká, proste, vždy sa tam dá nájsť niečo, čo, určite to je také síce klišé, ale je to pravda, proste furt tomu človek nejako dospeje, ja nechápem, ale proste furt je to tak, že všetko sa deje z nejakého dôvodu, takže všetky tie, možno, že tá cesta 7-ročná, alebo neviem, hoď by aj bola 10-12 ročná, proste vždy bude mať ten svoj dôvod, že prečo sa to deje, ale podľa mňa len vždy treba nájsť sebe nejakú tú odvahu, že pozerať sa na ten dôvod ako na požehnanie, že nie je to niečo, že robíme zle, alebo že sme neviem, nejaký nedostatočný, alebo že nás treba nejako fixnúť, opraviť, proste to je rozvoj. Tak sme si to, ja rada o tom hovorím v tej súvislosti aj tej trojice, vieš, že ja, partner a to dieťatko, že proste my sme si to nejako, že všetci tí traja vybrali, že ja tam rada na také rozkuskovanie, že je to vlastne 33%, že od muža, odo mňa, od toho bábätka, že kde sa to ako keby spojí, keď je to fakt, že sa zhmotní aj v tej fyzickej podobe, že že ja viem poriešiť seba, hej, vidím no ako tak vidím do tej svojej hlavy. Do partnerovej vidím možno, že minimálne a do toho zámeru, s ktorým prichádza nejaká tá dušička, ktorá chce mať nejakých rodičov, to tam úplne, že tam je čierna, vieš, diera, tam si môžeme iba niečo proste namýšľať alebo v niečo, čo veriť, ale to vždy tie skladačky akože dávať dokopy, aby tak to je fascinujúce, že vlastne nikdy nevieš, čo skladáš, aký príbeh, že to je to príbeh akože pecka, že vieš, vždy, keď sa spätne obzriem každú tú svoju krízu, alebo nejakú tú výzvu, kde som už myslela, že už že to už akože nedám, tak si hovorím, že wow, že koľko ma to vlastne ako keby naučilo do toho, na tú ďalšiu cestu, hoď bude taká, alebo onaká, no. Ja mám pocit, že furt, ak ti dáš mi nejakú otázku, že sa zamotám a poviem ti niečo úplne iné a potom sa vrátim k tebe. Ne, mně se zdá, že to pořád je k tématu a pořád je to tam tím směrem, kterým jsme chtěli ten rozhovor ubírat. Takže naopak mě k tomu napadají další a další otázky. A vlastně to, co mě tam hodně provokuje, je to i z mojí zkušenosti z IVF, že ty máš taky takový spirituální náhled na to, jak to funguje mezi tebou, mužem a miminkem a jakým způsobem tohle to potom funguje ještě s těma lékařema a vůbec celým tím provozem té kliniky. A konkrétně mě to úplně zajímá na tom případu, kdy ty si takhle reagovala silně na tu injekci. Dali vám k tomu nějaký svoje vysvětlení nebo svoji zpětnou vazbu, co se stalo, proč a tak? No, nie, tam akože nebolo žiadne vysvetlenie s tým, že akože keď to mám zbrať po tej technickej úplne stránke, že v tej injekcii proste nie je nejaká zložka, ktorá vyvoláva nejakú reakciu na z tej záchranky mi povedali, že to vlastne je ako keby spôsobené s tým stresom alebo s tým šokom, že s tým sú spojené tie tetanické akože ten tetanický šok alebo ten tetanický záchvat. Lebo ja som vlastne ležala na zemi a ja som sa triasla a chvíľu som nebola pri vedomí,
tak myslím, že viacej som vystrašila muža, lebo ja som si to vlastne nepamätala ako seba. Takže nebolo to tam. A keď o tom akože niekedy rozprávam, tak prvé, čo také príde, čo ma tiež prudí, alebo tak, že no, to není tá správna cesta, to asi to bolo znamenie z neba, alebo neviem skade, že teda to IVF není pre vás tá správna cesta. A ja keď akože na to, akože ja na to niekedy, že nereagujem OK, ale že to mi príde, že je to jeden z tisícov možných uhlov pohľadu, ale ja to vnímam úplne ináč, že, jak som povedala, že proste mňa to malo naučiť, že to IVF potrebuje môj plný support. Nie, že si od IVF odskočím zo svojho projektu, z takej kampane, z takého kongresu, ešte rozbieham hento tamto, že proste, že to chce môj full support, akože tú plnú vedomú pozornosť. A preto mňa čoraz viacej fascinuje, nielen, jak som sa roky akože predtým venovala tomu vedomému počatiu a z toho iného uhla pohľadu, ale že aj to vedomé IVF, že to mi príde strašne akože silné, že aj to IVF sa dá prežívať, že vedomé. A proste či sama so sebou, či s tým partnerom, alebo keď pozrieš tú dušičku, že vlastne v tom ako keby v celom tom celku, že že ja to akože vnímam takto, že nemalo to moc súvisť s tou fyzickou stránkou, ale malo to súvisť s tou inou stránkou, ja to proste volám energetická stránka, mm, že proste malo to mať moju plnú pozornosť a nemalo to a že to bolo iba také ako keby, že halo, že si to chcela proste ináč, že mať to vedomé IVF, nie že ho robíš popri niečom. Takže proste mne len tie zámery fungujú, že tak, jak som to chcela mať, tak vlastne takto sa to deje, takže tak. To je síla, no. To je síla, to už mi připadá, že je opravdu takový ten, jak říkáš, ty další a další levely toho, co ještě na sobě můžem poznat, že si už pak nepřebereš názor, že teda celý IVF je pro vás špatně a vůbec to nemáte podstupovat, ale že si z toho vezmeš jemněji to, co je pro tebe opravdu to důležitý. Tak, presne. Ja aj si často, akože aj keď som robila nejaké rozhovory celkovo o tom IVF, akože je strašne tých veľa tých mýtov, alebo že to je proste zlé a tak ja nie som toho akože nejakým zástancom, že mi to príde, že proste že my tak toho malo vieme o tom, jak sa tá dušička proste chce zrodiť, že ideme sa tu hrať akože na nejakých, že takto to má byť, alebo tak, že my proste fakt nič nevieme, netušíme, že ako sa tá dušička chce zrodiť, či to bude vedomé, či sa narodí vlastne u niekoho v rodine a to babetko potom pôjde na tú adopciu, alebo proste sa to udeje cez to IVF, tak to je podľa mňa tak šumafúk, že tá cesta akože k tomu dieťatku môže byť tak rôznorodá, že to je proste dôležité, že s akým prístupom k tomu pristupujeme, že fakt, že čomu veríme, že či idem do toho IVF s tým, že teda, že musím, alebo že to je moja posledná šanca, že zachránte ma, opravte ma, tak vtedy vlastne odozdávame tú svoju silu, ale keď a nemám rada aj strašne takú bagatelizáciu, že keď niekto akože moc rozpráva o tom prirodzenom počatí, alebo že iba to je tá správna cesta, iba to proste vedome, akože to prirodzené počatie, že je tá správna a všetko ostatné je nesprávne, tak mne to príde také dosť obmedzujúce, že my fakt akože nevieme, čo je správne. Myslíme, že čo je správne, ale vieme možno, že čo je pre nás, ale nevieme pre tú dušičku, že čo je správne. Hej, tam to je proste podľa mňa akože jasné ako facka, že vieme iba za seba rozhodovať. A podľa mňa vždy, keď tomu IVF pristúpime, že fakt, že berieme tú zodpovednosť, že vieme, že to nejdeme tam kvôli tomu, že alebo to je jedno, z akéhokoľvek dôvodu ideme na to IVF, vždy, keď ako keby vieme, z akého, prečo tam ideme a ono sa to môže v čase meniť. Raz tam ideme kvôli tomu, potom kvôli tomu. Mne sa to akože u mňa sa to minimálne menilo. Tak je to proste to akože najsprávnejšie, že neznamená to, že žena odovzdáva svoju zodpovednosť. Akože to som chcela povedať na margo tej bagatelizácie, čo ja často vnímam, že jak sa pozera na niektoré žienky, akože cez prsty, že idú na IVF, tak proste odozdávajú tú zodpovednosť a tam lekári nech ju riešia, ale pritom sa len o tom možno, že nahlas nehovorí, aby proste vždy tam máme tú mieru toho, že um,
že proste je to náš príbeh, že a my vieme, ako to v skutočnosti je. A ako náhle uveríme tomu, to si vlastne aj ty hovorila, že som neuverila tomu, že čo mi druhí hovoria, tak to nás boostne akože obrovsky tou energiou a tou silou aj vytrvať vlastne na tej ceste, nech je proste akákoľvek. Aj keby o rok som sa na to, napríklad, ak môžem hovoriť za seba, na tú cestu toho IVF-ka nevrátila a otvorili by sme sa adopcii, čo tá téma je zatiaľ u nás uzavretá, tak to neznamená, že to bolo nesprávne riešenie, alebo že nikdy som cestou aj na to IVF-ko nemala ísť, to proste je to cesta. A my sa na každej tej, ako keby prekážke, ja to volám, že križovatky neplodnosti, že raz je taká, raz je hentaká, že proste iba zbierame tú múdrosť o tom sa, vlastne o tej našej ako keby trojčlenke, vieš, že ako chceme k tomu pristúpiť a aby to bolo s nami v súlade a to je podľa mňa úplne že dôležité. Takže hej, na margo toho, že jednoduché bagatelizovať, uh, že to bola určite, to bolo znamenie, že nemáš ísť tou cestou a toto, ale mne to príde, že no bolo to znamenie, ale to, že sa má tú cestu ináč pozerať a hej, a proste ju viacej dávať ten, akože ten význam a tú no tú péči, alebo jak by som to povedala, neviem to povedať po slovensky, hej. Díky, no to je krásný, krásný, jak o tom takhle mluvíš. Já bych měla ještě několik dotazů na stejné téma, jenom trošku zase z jiného úhlu, ale posuneme se kousek dál. A já se tě chci zeptat, kde nacházíš naplnění pro ten svůj život teď v téhleté fázi té cesty? Nebo kde si ho nacházela v průběhu a kam se to posunulo teď? Mm, no, ja nachádzam sa si takto zvedomila, že naplnenie v tom, že môžem o tom hovoriť a že pozývam do tej diskusie aj iné ženy, pretože mňa na tých diskusiách našich fascinuje to, že každá tá žienka má ten jedinečný príbeh a že ono tak vieme z tých akože príbehov o tých druhých ženách naučiť, že pomáha to vlastne ako keby každej tej jednej z nás. A preto mám rada vlastne aj tie ženské kruhy alebo tie komunity, kde keď si dovolíme akože vidieť sa v tej, tými inými ženami v tej zraniteľnosti, tak je to proste brutálny dar. A to v tom akože vidím takú pridanú hodnotu, že pre seba, ale aj v tom cítim takéto naplnenie, že môžem zdieľať niečo, čo ma baví, čo ma fascinuje, objavovať tie ďalšie hĺbky. A pritom ja neviem, či to je správne, či nesprávne, ale momentálne to takto so mnou rezonuje a baví ma to zdieľať s inými, že čo tam rezonuje im, alebo že a navzájom sa prepájať nad tými témami nejako sa zamýšľať, že nielen ich proste nechať ako keby také, že to nie je neuchopiteľné, alebo to nás teraz netrápi, ale proste nebaví o tých témach akože hovoriť, o tých nie takých tradičných, vieš, že proste pre mňa je tá alchymia počatia, tá zložka toho tela, tej mysle, tých emócií, aj toho proste, tej energetickej stránky a že nie je to iba jedna časť, že sú to, že viaceré zložky do toho puzzle. A to mňa proste fascinuje, akože stále. Tak, jak to bolo o tých akože potratoch a rozprávať o tých emóciách, tabuizovaných emóciách a potom to bolo o tom vedomom počatí, o tom takom prirodzenom, o tej komunikácii s tou dušičkou cez tie rôznej fertility, vizualizácie, naciťovanie sa na seba. A až teraz, čo ma proste poslal do tej témy aj toho vedomého IVF-ka, ale momentálne cítim to naplnenie najmä v tom, že ako žiť plodne aj neplodnosť, že proste púšťať to, že to babetko nepríde. A čo sa stane? A kto bez toho dieťatka som? A aký život chcem mať? A ako keby tú rolu tej ženy, nemami, objavovať a zdieľať. No. To je takéto, čo ma teraz naplňa. To je teďka to nejvíc, co řešíš a co řešíš i ve svém projektu. Vlastně můžeš trošku nám představit, v jaký je teďka fázi. Já vím, že ty teď přestavuješ trošku ten svůj koncept a tak kam se to tak ubírá u tebe? No, hej, no sa to stále mení postupom času, že prvé nejaké 2 roky, ten 17-18 som proste zdieľala veľa o tých potratoch, robila som rozhovory, najmä o tom 6. nedeli po potratoch, to ma proste brutálne fascinovalo, čo bolo tabuizované a ako sa žena môže všelijako vyživiť a že to 6. nedela nemusí byť len 6 týždňov, ale môže trvať proste aj niekoľko mesiacov a no to je proste silná téma, o ktorej sa dá rozprávať z rôznych uhlov pohľadu. Potom to bolo to vedomé počatie, ale teraz je to, tým, že mám teraz vlastne prestávku aj od toho vlastne
posledného IVF-ka, kde vieme, že to prirodzene proste nejde, že nemám tam ako keby tie očakávania. Viem, že znova na tú kliniku teraz neplánujem ísť, že máme proste, riešime ten partnerský vzťah a nás dvoch primárne ako nerodičov, alebo ani proste ako muža a ženu, že to teraz je taká, myslím, že naša téma s mužom. A, a preto ma teraz fascinuje viacej tá plodná neplodnosť, alebo ako by som to nazvala, že ako žiť plodne aj tú neplodnosť, ako nebyť, nachádzať spôsoby, ako nebyť v tej roli tej obeti, že nebudem mať nikdy deti, ale že proste, že s tým, že som to proste prijala, že to je môj príbeh, ktorý sa možno, že zmení, ale možno, že sa nezmení. A to je tiež práca na niekoľko mesiacov. Takže to teraz tým, akože tak by som povedala, že žijem. Ale kam sa bude ten projekt vyvíjať, netuším. To uvidíme časom. Krásný. Ty jsi i na začátku úplně mi říkala, že máš plány, i když to miminko tady bude, a máš plány i na tu variantu, že tady miminko nebude. A Mm-hmm. jaký jsou to plány? No, podľa mňa to bude súvisieť s tým, že teda, že ako tá moja cesta dopadne, ale um, že ak to proste miminko alebo to babetko príde a možno, že to nebude cestou IVF, že možno, že fakt ešte nás čaká, možno, že cesta nejakej adopcie, alebo ja fakt, že netuším, tak to sú tie plány, hej, že buď bude tá rodina, alebo ak by tá rodina nebola, tak proste si myslím, že vždy ma bude fascinovať to, že rozprávať o tej téme, tej neplodnosti ako také, že ako keby dať do nej tú pozornosť, to liečenie, že aj keď tá cesta skončila bez dieťatka, tak to neznamená, že to je prehra. Že my sme vlastne neprehrali, ani nie sme nejako menej cenné ako ženy, ale vlastne ten príbeh, ako keby byť v tej svojej sile, aj keď sa to nenaplnilo, tie naše túžby, tak to mi príde ako taký brutálny osobný rozvoj a tomu by som sa chcela asi ďalej venovať, že tá rola tej nemamy, keď to fakt, že už uzavrieme a ako v tom živote ďalej fungovať ako tá žena a že ako to je môj ten akože projekt, že ako žiť plodne aj neplodnosť, že môžeme teda tvoriť, plodiť nejaké projekty, nejaké spolupráce, proste, že to nemusí byť tvorba tej fyzickej forme toho dieťatka, ale môže to byť niečo, čo chceme vlastne porodiť, ako ja teraz rodím ten svoj nový projekt a dúfam, že bude čoskoro hotový. A tak, no. Takže sú to také, alebo vlastne dá sa to, vieš, uchopiť, akože hoci, akože ten život nekončí, že furt si niečo nájdeš, čo ťa fascinuje, kde sa chceš posúvať, kde vidíš nejaké výzvy a tak. To už mě přivádí k takovému závěru. Když se podíváš zpátky do toho roku 2016 a zkusíš srovnat sama sebe tak, jak jsi dneska, jak celá tahle ta cesta proměnila hrdinku příběhu. No prvá vec, čo mi napadla, je, že som sa akože že som sa mohla začať deliť o tie svoje dary, um, ktoré proste každý z nás má nejaké jedinečné dary a moje je to, že ja rada zdieľam tie emočné veci, že sme aby ako keby bola menšia bagatelizácia v tej téme toho niekoľkoročného počatia. Že mne to príde, že som sa našla v nejakej oblasti, ktorá ma fascinuje a že som nabrala takú odvahu zdieľať to aj verejne. A vidím, že to má zmysel, že proste, že to je aj také domino. A to má na tom akože, to je taká najväčšia satisfakcia, že ty zdieľaš, pretože chceš, lebo jednak ovnuješ ten príbeh, vlastníš ten príbeh a zároveň to nejakú inú ženu podnieti k tomu, aby aj ona si vstúpa do tej síly a ono to proste ide, že ďalej, že mne to príde, že som sa našla akože v tom sprevádzať tie ženy, aby sme sa pozerali na tie svoje pandoríne skrinky, lebo tam sú ukryté obrovské dary. Takže mi to tak akože príde, že ten môj dar je možno, že také, že búrať tie mýty, ale takým tým spôsobom aj hravým, aj takým uchopiteľným, žiadnym takým nejakým neviem, nenazvala by som to ezoterickým, ale že takým hravým spôsobom, takým, že aj ináč sa dá akože pozývať
aj iných do tej zvedavosti, že čo všetko tá cesta môže pre nás obsahovať, že sa s tým hrať, že to je asi taký ten, čo vnímam, že ten najväčší dar, že som nakoniec akože to, hm, neviem, čo to nazvať poslanie, ale niečo, čo ma proste baví a naplňa, že som to vlastne našla, aj keby som možno, že robila inú tému, ale že som si ako keby dovolila sa prejaviť práve tým, že vlastne nemám čo stratiť. Tak to mi to prišlo také asi k tomu. No tak děkuju, to zní tak v lehkosti, že tak, jak celou dobu tě vnímám, tak to vlastně i končí jako příběh, který, jak se ptám žen, jak ten jejich příběh s početím dopadl, tak ten tvůj ještě nedopadl, ale přitom o něm dokážeš mluvit s takovouhle lehkostí, hravostí a takovou, až bych řekla, skoro spokojeností. Tak moc za to děkuju. A pokud bys ještě chtěla něco vzkázat ženám, tak teď je na to ten pravý čas. Mm, mne vždy, akože na každej križovatke, ktorej som bola, že či to boli potraty, alebo to IVF, alebo úplne to, akože, že či to zastavím, že či teda príjmem tú neplodnosť a nebudem už riešiť to počatie, tak vždy mi pomohlo, že proste pýtať sa, že uh, či mi to stojí ešte za to, že keď že netlačí sa do toho a hľadať tie pre mňa, tie priateľné že formy, či to je so mnou v súlade. A to je taký self-check, že aj možno, že pre tie ďalšie ženky, že ak mi to už nestojí za to, tak je to vlastne v poriadku a že potom sa s tým akože hrať a ako keby ako... Ja si to vždy predstavujem ako takú cibuľu. Proste vždy odlúpneme ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu vrstvu a možno, že sa k tomu jadru ani nedostaneme, ale už len to šúpanie samotné je pre nás že liečivé, tak no, ľahko by sa to akože dalo, že zhrnúť do jednej vety, že proste dovoliť si tú cestu objavovať a prijať ju so všetkým, čo na nej nájdeme. Či to budú nejaké proste tie dary, ktoré by sme možno, že chceli z toho vyťahnuť, že najskôr, ale tie vlastne prichádzajú, že tie ceste výzvy a že nebať sa ako keby spadnú na to dno, že byť aj bezmocná, lebo od toho dna sa fakt akože vieme už len znova odraziť a je to proste vo vlnách, že nikdy to nebude iba nejaký že super hype, ale vždy to bude mať tie svoje vlny a, a je to proste patrí akože k tej ceste samotnej, no. Ale určite, že ak čo pomáha, aj ty sa ma to pýtala úplne na začiatku, to môžeme tak pekne prepojiť, že čo mi vlastne pomohlo a to bolo, že nebyť na to sama. Ak neviem to komunikovať tomu partnerovi, alebo pretože ja to sama ešte pred sebou neviem, akože si to nejak dať do tých slov, tak nachádzať to podporné prostredie, kde môžeme fakt byť vypočuté bez tej bagatelizácie, či je to nejaký ženský kruh, alebo nejaká skupina žien, alebo je to nejaký terapeut, proste hľadať tú podporu, ktorá s nami rezonuje a nebyť na to sama. Vtedy fakt tá cesta, a ja preto môžem o nej možno hovoriť s takou ľahkosťou, pretože ja vždy, keď cítim, že idem proste dole, tak ja už viem, že to je pre mňa kontrolka, kde ja potrebujem proste niekoho, kto mi buď niečo odzrkadlí, alebo ma veľmi podrží to bezpečné prostredie na to zdieľanie, aby som to zo seba dostala. A že proste fakt, že nebyť na to sama, že to... Asi myslím, že celý zmysel tej cesty je pochopiť to, že nie sme na to sami, jednak máme na to partnera, je tam s nami aj to nejaká prítomná energia tej dušičky a vždy to môžeme vlastne ešte ako keby dopriať si tú... Vieš, ako sa hovorí, že na výchovu dieťaťa potrebuješ celú dedinu, tak mne to príde, že niekedy aj na tú samotnú cestu toho počatia fakt, že potrebujeme celú tú dedinu, že mať aj ten podporný kruh tých žien a lekárov, proste, že máme rôzne ako keby tie týmy, ktoré nás supportujú, že nemusíme to len my ako keby zvládnuť nejak herkulovsky od začiatku až po koniec, že jednak dovoliť si hľadať tú podporu a potom ju aj vlastne že aj prijať. A byť zvedavé, že čo nám to vlastne prinesie. Možno, že to neprinesie nič a možno, že nás to posunie práve do toho prijatia a toho povestného pustenia a že ako by tá cesta mala vyzerať a v úvodzovkách správne. Mirko, moc ti děkuju za krásná slova. A ženy, nebuďte na to sami. A děkuju ti i za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie a dúfam, že to malo nejaký zmysel, lebo fakt som si tie odpovede nepripravovala dopredu a mám rada rozprávať tak, že mi fakt niečo, že príde, že viem, že vtedy že to proste malo asi zaznieť, aj keď to možno, že nebude dávať zmysel, ale verím tomu, že si aspoň nejaké zrnka inšpirácie žienky odnesú a držím im silno palce, že tá cesta proste stojí za to, aj keď ešte nie sme na konci, ale
stojí to prostě za to. Děkuju a děkuju i vám, že jste nás dneska poslouchali. Mirka boří tabu v tématu neplodnosti, je autorkou kongresu Plodná neplodnost a dalších projektů, které budou následovat. Se mnou se můžete propojit skrz web klaradomlátilová.cz a registrovat se tam zdarma do kurzu Netlač řeku teče sama, který vám pomůže zůstat nad vodou i v rozbouřené řece netěhotnění. Také si přímo tady můžete zakliknout odběr podcastu a úplně nejraději budeme, když nás doporučíte dál. Lidem, kterým bychom mohli svým počínáním rozjasnit nejeden den. Vaše Klára.